Zrejme Branko Radivojevič dotlačil ten puk za Vajmenovú chrbát. Po výbornej práci Marcela Hossu Branko Radivojevič si otvára svoj strelecký účet, tak nielen, že to skúsil, ale napokon aj dáva gól. A veľmi dôležitý. A právom si ho zaslúži za svoju obetavosť a tímového ducha. Bol presne tam, kde má útočník byť, keď jeho spoluhráč má puk na modrej čiare.